Toto je váš nový začiatok. Držte sa. V službách elitnej súkromnej agentúry. Musí nezastaviteľný vojak. Zastrelte ma, alebo ma nechajte robiť si prácu. Ochrániť krásnu informátorku. Snaha, s akou sa vás snažia odstrániť, je jednoznačne hrou o všetko. Neprestanú, kým vás nezabijú. Vojak 4. Pohyblivý terč. V stredu o 20:25 na Pluske.